predchádzajúcom príklade sme sa dozvedeli, že ak niekde mám intenzitu elektrického pola, ktorú sme nazvali E, a ja idem premiesňovať nejaký náboj z bodu A napríklad, a idem ho premiesňovať do bodu B proti tejto intenzite, že z bodu A do bodu B, tak určite vykonám prácu. A dozvedeli sme sa, že túto prácu viem spočítať, keď poznám, aký je elektrický potenciál v bode A a aký je elektrický potenciál v bode B. A keď poznám tieto dva potenciály, tak dokážem spočítať prácu, ktorá mi bude rozprávať o tom, akú prácu vykonám, keď ja tento náboj premiesním z bodu A do bodu B. No a tú prácu pri premiesnení z bodu A do bodu B spočítam takým spôsobom, že musím od seba tieto dva potenciály odpočítať, a teda tam, kam som prišiel, čiže potenciál v bode B minus potenciál v bode A, a keď tieto potenciály od seba odpočítam, musím to ešte vynásobiť nábojom. Hej. Toto je teda vzorec pre prácu, keď poznáme dva potenciály. Hej. Nepoznáme, aká je vzdialenosť medzi tými dvoma bodmi. Čo to ale pre nás vyplýva? Skúsme sa pozrieť na to. Ja keď by som začínal v bode A, že začínam tu v bode A, a teraz ja z tohto tu bodu A pôjdem úplne priamo po priamke do bodu B. Hej. A spočítam prácu. Zistím, že to, čo potrebujem spraviť, je zobrať potenciál v bode B, odpočítať od potenciál v bode A a vynásobiť nábojom, a spravil som nejakú prácu. Teraz spravím ale s tým nábojom niečo zaujímavejšie. Hej. Nepôjdem po priamke do bodu B, ale pôjdem tak, že pôjdem najskôr sem, do tohto tu bodu, a teraz z tohto tu bodu pôjdem naspäť do bodu B. Ale mňa teraz zaujíma, akú prácu som vykonal, keď som išiel sem a keď som išiel sem. Hej. No a zistím, že vykonám asi takú istú prácu, pretože mňa nezaujíma to, že ja som si spravil odbočku sem, pretože ten môj vzorček rozpráva iba toľko, že mám zobrať konečný potenciál minus ten začiatočný potenciál. Hej. A to je presne to isté, hej, ako keby som povedal, že mi je úplne jedno, akou dráhou ja pôjdem, či pôjdem aj s odbočkou, alebo pôjdem priamo. Hej. Je mi úplne jedno, ako sa dostanem, mňa zaujíma iba ten začiatočný a ten koncový bod. Že? To znamená, ja som kľudne mohol ísť do toho bodu B aj takýmto spôsobom, hej, a vykonal som rovnakú prácu. Hej. Je mi to úplne jedno, vykonal som stále rovnakú prácu. Prečo je to tak? Je to teda takým spôsobom dané, že vždy, keď sa pozriem, tak ten potenciál sa mení rovnomerne po celej tejto dĺžke, a takže mne je jedno, či prídem najskôr sem, alebo pôjdem sem. Skúsme sa pozrieť na to takto. Povedzme, že toto je nejaký bod C. Hej. A ja najskôr idem teda spočítať prácu, ktorú by som vykonal, kebyže idem z A do C. Hej. Spočítajme prácu z A do C. Hej. Práca z A do C je to isté ako phi C minus phi A vynásobené nábojom. Hej. A teraz chcem spočítať prácu z C do B. Hej. Práca z C do B je to isté, ako keby som zobral potenciál v bode B a odpočítal to od potenciálu bode C a vynásobil nábojom. Hej. No a potenciál medzi A a B je a práca medzi A a B je potenciál B minus potenciál A. Hej. Respektíve ja môžem povedať, že je to súčet týchto dvoch prác, že? Medzi A a C
plus C a B. Takže ja sa môžem pozrieť na to, že čomu sa rovná potenciál A a C, a to je síce phi C minus phi A vynásobené nábojom, plus, teraz sa, to som teraz napísal túto časť, že táto časť je táto, a teraz by som rád napísal túto časť, že napíšem ju zelenou teda, a to je potenciál bode B minus potenciál bode C krát samotný náboj. Že? No a skúsme sa s tým teraz nejakým spôsobom pohrať. Vyskúšame tento náboj roznásobiť. Hej. Takže píšeme potenciál bode C krát náboj minus potenciál bode A krát náboj plus potenciál bode B krát náboj minus potenciál bode C krát náboj. Hej. Jedine, čo som spravil, je roznásobil to. Hej. Každú jednu zátvorku som roznásobil nábojom. Potenciál bude C krát náboj, to je toto. Potenciál bude A krát náboj, to je toto. Potenciál bude B krát náboj, to je toto. Potenciál bude C krát náboj, to je toto. A všimnime si, že čo nám tu zostalo. Hej. Potenciál bude C, tu máme dvakrát. Že? Ale raz ho mám s plusovým znamienkom, že tu je plus, a raz tu mám mínusové znamienko. Hej. Takže on sa od seba odpočíta, takže ja to nemusím vôbec uvažovať. Hej. A potom to, čo mi tu zostalo, je potenciál bode B krát náboj mínus potenciál bode A krát náboj. Čiže keď sa na to zadívam, tak to, čo mi v skutočnosti zostalo, je táto tu časť, hej, potenciál bode B krát náboj. A teraz táto tu časť, a to je mínus potenciál bode A krát náboj. No a to, čo môžem úplne na záver spraviť, je, že náboj vyjme pred zátvorku a zistím, že opäť som dostal tú istú rovnicu. Všimnime si, že v takýchto poliach je mi úplne jedno, akou trasou sa ja dostanem z bodu A do bodu B, vykonám rovnakú prácu. Hej. Ďalšia implikácia, ktorá by mohla byť, je nasledovná. Povedzme, že toto je teraz môj nový bod A a toto je teraz môj nový bod B. Hej. A ja teraz spravím niečo nasledovné. Ja spravím teraz takúto otočku, hej, s tým nábojom. A moja otázka znie, že akú prácu som vykonal. Išiel som z bodu A, prišiel som do bodu B a vrátil som sa naspäť do bodu A. Môžeme dosadiť do vzorčeka P prácu. Išiel som z bodu A a vrátil som sa do bodu A, čiže je to práca AA. No a teraz to, čo mám spraviť, je teda zobrať potenciál, odkiaľ som kde som skončil, hej, a to je bod A, a tam, kde som sa vrátil, tam, odkiaľ som začínal, to je bod A, a vynásobiť to nábojom. Takže potenciál bode A minus potenciál bode A je 0, že vyzerá to, že som spravil nulovú prácu. Hej. A je to naozaj tak. Hej. Ono to tak naozaj je, a to z takéhoto dôvodu. Ja, keď idem do bodu B, tak musím prekonávať silu tej intenzity elektrického pola. Vtedy konám akoby ja prácu. Ale potom, keď spravím to, že v bode B ja ten náboj pustím, tak teraz tá intenzita elektrického pola koná tú prácu za mňa, hej? A všeho všude som teda nevykonal žiadnu prácu. Dáva to aj zmysel z takého, že ja som vlastne ten náboj nepremiestnil vôbec nikam. Hej? Že ak spravím jednu celú otáčku, tak prácu som nevykonal vôbec žiadnu. Hej? To, čo si teda z tohoto máme odniesť, je, že nezávisí mi, po akej dráhe prejdem, tú prácu, ktorú vykonám, tak tá závisí iba odkiaľ som, kde som skončil a odkiaľ som prišiel.